Čaute ľudia, to je Parexplore a vítam z ďalšie videa a v tomto videu budeme hrať Geometry Dash a zahrajeme si ako prvý level Clutterfunk alebo Clutterfunk, neviem. Tak, ja som v tom ale dobrý, čo? Určite to hrám prvýkrát. No ale ako dá sa to počítať, že to hrám prvýkrát, lebo už som to asi 3 roky alebo 2 roky nehral, neviem. Ja som skončil v Time Machine. Kde ste skončili vy? Napíšte do komentárov. Nie, ja som umrel, ale docela dobrý som bol. Nemyslíte? OK, ja by som si išiel zahrať nejaký online level, lebo to by mohlo byť lepšie. Počkaj, ak sa to robí? Search a dáme si Outer Space. Play, no song. To je nejaké rúžové. Poď. Tak, pekne. Kamo, ja som mal dobrý. Ale to je pekný level náhodou. Ten typek si musel dať... Počkaj, čo to bolo lietadlo? Ten typek si musel dať s tým prácu. Prečo má takú peknú animáciu, keď sa zabijem? Zahrajeme si The Nightmare, Easy Demon. OK. Počkaj, wait, tu je nejaká gulička. Počkaj, neviem, ak sa to ovláda. Počkaj, takže čuk. Kamo, ja som v tom dobrý. O môj bože. Tak. Let's go. OK. Neumrieť. Hlavne neumrieť. Kam už som umrel? Frasa. OK. Ja idem si vytvoriť nejaký svoj level. Počkaj, jak sa to robí. Create level. New. Level name. Dajte mi odber. Plv odber. Počkaj. Jaké odb 3 r odber. OK. Tak to je jedno, bude to dajte mi plv odber. Ale vážne mi dajte plv odber, ľudia, prosím. OK, ideme si to... Počkaj, čo? Ja som nič nevytvoril. Počkaj ešte raz. Takže dám... môj bože, to čo je pre Boha? Kto sám v tomto význá? What? Takže dám... ja som položil kocku. Teraz dám nejakú plošinu, dám pichliače. A dám tam nejaký teleport. Počkaj, jak sa dáva teleport? Počkaj, wait, ja dám ešte tieto tu točiace kruhy. Či ma to zabije? Asi áno. A teraz tam dám nejaký teleport. Počkaj, jak sa to robí? Asi tuto nič nie je. Kamu, what? Yes! Teleport! Dám tu tento modrý. To ja tuším lietadlo, nie? Hej, ľudia, vážne neviem. Počkaj, wait, ja to nechcem dávať tam. Vymazať. Kamu? Nerob si zo mňa srandu. Ja chcem ísť hrať môj level, počúvaj ma. OK, už sa môžem hýbať. A teraz by som tam dal ďalší portál, aby som sa vedel premeniť naspäť. A potom tam dám ešte nejakú skákacú vec, počúvaj. Tak, dám tam skákacú vec. A teraz tam dám portál. Tento zelený, dúfam, že to je on. Ten, čo má totok. Ten, čo ma premení na moju kocečku. OK, ideme to vyskúšať. Save and play. Tak, prosím. What the fuck? Som jak postavil, ktoré Bobek staviteľ, to musím nejak skoro vyskočiť. Čo? Tu sa dá? Ja som to dal. Woohoo! Let's go. Dal som to. Easy. OK, level complete. Ideme si postaviť to, aby to bolo lepšie. Počkaj, ja niečo urobím, ja to deletnem a skúsime urobiť, že šípku, akože videli ste niekde na TikToku alebo na YouTube, že proste dali šípku a že proste sa to zmenšovalo a úplne tam jitter klikovali. Vieš, že to je fake, ale proste tam jitter klikovali a že ja viem, je to cringe. Už nebudem cringe. Vážne. OK, proste tam jitter klikovali úplne v milimetrovej kokos čiarke a že a proste dobre, ja to skúsim posadiť. Dám tam nejaké, že takto, bude sa to pomaly zmenšovať a urobím to aj z druhej strany a dúfam, že to dám, lebo to vyzerá extrémne ťažko. Ja neviem stavať, ľudia. Nehodnote ma, prosím. OK, ja to vážne neviem. Ja to skúsim iba. Tak a vyskúšam to nejak takto. Jo, to je v pohode. Je to také isté a ideme to skúsiť. Save and play. Čukám. Tak, dúfam, že to dáme na prvý pokus. Tak, počkaj, čo? Nie, ja som to nedal. OK, ešte raz. Kamo, čo? A prečo mám takú peknú animáciu? Lol, ja už som to hovoril raz. Ale to je jedno, mám peknú animáciu, keď zomrem. No ako v tej hre. Ako sa rozpadnem na kúsky. OK,
Ja by som si po tomto, keď to skúsim nejak dať, tak to skúsime si zahrať nejakého najťažší level, čo tu je v tejto hre. Let's go! OK, už niekoľkokrát som povedal. Ale to je jedno. Level complete. OK, dajte plov odber. Vážne. Teraz si ideme vyhľadať nejaký level. Tak, nie, tak toto nebudem to písať. Nemyslíte si to. Ja proste ťuknem dole tých smajlíkov. Jak sa to robí? Aha, to musím dať takto preč. Dám, že demon a dám, že extreme demon. Tak to bude ťažké. Bloodbath? Kam to poznám? Ježiši, ja sa bojím, no song. Tam sa ani no song nehodí. Tá žiadna pesnička nehodí. WTF, to čo je, kamo? To je scary. Ja sa chcem dotknúť aspoň tej šípky. Dotkol som sa šípky. Môžem ísť kľudne spokojný preč. OK. A ešte raz som sa dotkol. OK, idem teraz preč. A to je všetko. Ja si teraz skúsim zahrať nejaké ale to mi nič nevyhľadalo. What? Ja chcem hrať ja som taký OK, poďme easy. Dúfam, že mi to vyhľadá. Sonar. OK, dúfam, že to dám. Tu už sú nejaké modré pichliače, to už nie sú šedé ako v iných leveloch. Ale toto by som asi ja nepostavil. To by som nedokázal, kamo. Môžeme si dať v ďalšom dieli, že skúšame najťažšie levely v hry. Alebo ja som videl na TikToku raz také video, že tam bolo extrémne 3D level a tam to nové, že bolo ako iná hra, to si nové skoro first person, alebo ak sa to volá. A to proste nové, ty kokos, to bolo úplne 3D, kamo. Dáme si ďalší diel, že skúšam 3D levely, alebo realistické levely v Geometry Dash. OK, vráťme sa hre. Ja už som zobral 2 coiny, kamo, ja sa nesústredím, jak sa s vami rozprávam v kuse. Dúfam, že to zvládnem. 3 pichlače nejaké. Tak, poď. Tak. Dúfam, že to dáme na... Šípka, poď. Kamo, tak toto by som nedokázal postaviť. Kamo, ja som raz postavil, ľudia. Ja som nezobral coin. Ja som raz postavil, ale že extrémne pekný level a tam nové bolo, že pozadie a tam ty kokos, ja som tam dal pozadie a ja som to asi na 100. pokus dokázal svoj level dohrať. Ale dúfam, že dohrajem aspoň tento je celkom easy. UFO, počkaj, prvýkrát mám UFO. Tak. Toto ma nezabije. Dobre, nezabilo ma to, dúfam. Dúfal som, že keď sa tam postavím, že ma to nezabije. Kamo, my sme to dohrali. Let's go! Prehrali? Vyhrali sme easy level. Level complete. Ideme... Počkaj. Retray, kamo, to poznám. Retray, kamo, ten, kto to nepozná. What? Ten najlepší level, najľahší, kamo. Je to lepšie než ty kokos, jak sa to volá? Solar Smash, alebo čo? Ten prvý level proste. Dúfam, že neumrem, lebo to by bolo dosť trápne, keby som teraz umrel. UFO, poďme, let's go! Tak, tu sú nejaké repráčiky, ty kokos. A teraz sme zase gulička. Ježiši, ja som si myslel, že ma to nezabije. Tak, do druhice, všetko dobré. Keď niekoho učíte hrať Geometry Dash, alebo vidíte, že sa to niekto učí, tak mu povedzte, nech si zahraje Retray. Toho to naučí, kamo. Tu je všetko snáď. Tu je lietanie, kocka, UFO a šípka. Kamo, to je všetko. Tešte sa na ďalší diel, kde budem tie 3D levely. Kam však tu stačí byť stále hore a zoberete k tomu aj coin. Dúfam, že aspoň v tomto leveli zoberiem všetky coiny. To bude dobré video, kámo. Dajte like a odber. A OK. Ježiš, ja nejak zrýchlujem, ne? Šípka, let's go. Tu mi počítajú kliky. Teraz idem jitter klikovať, kámo, prstami. Kámo, poď. Ja dám aspoň 90. Let's go, 92 alebo 93 klikov. Sorry, že tak rýchlo rozprávam. Ja som extrémne nahypovaný. UFO, poď. Let's go. Thanks for playing. Dali sme to.